Čaute ľudia, vítajte v mojom novom videu Minecraftu. No sme natočili reakciu na Bouchala a teraz natočíme Minecraft. Rozhodol, že natočím Minecraft, dohrávam Minecraft. Bez žiadneho kreatívu nič. No, ideme seno. To je, hej, seno, ne? Seno, balík, seno, hej. No, tešíme seno. Dajte mi like, odber, už máme 92, vyberte si do mňamku. Takže tak. To asi dohľúčne. Keď ma počujete, viete. No, už máme balíky. Oj, to som vám vyhodil. Že bez kreatívu. Tak, že by ste ma počuli. No, ideme si vytešiť drevo. Ideme vytešiť si drevo. A viete, prečo som si dal príď zvuk na telke? Lebo aby ste ma počuli dobre, lebo že mám hlučné. Z jedného stromu som získal, lebo v jednom strome bolo 13 drev. Áno, 13. Máme 13 drev. Pozerajte, mám 13 drev. Aby ste mi verili, tak tu je vyťažené a to tam nebolo. Že som nemal kreatív. No, ideme. Dneska to bude také poldlhé video, lebo pár minútové. A dajte mi like a odber. A niekedy natočím nielen ja Minecraft, ale môj kamarát. Sa volá Kevin Kapronstein. Tým, ktorý som natočil, jak mám to povedať, Popstar, s ním natočím. Keď sa vám minulé video páčilo, tak natočím. A áno, robím si meč, aj klomp. Ja som tu meč, lebo zombici. A viete, ideme na Englema. Sice nemám také dobré vybavy, ale ja budem rýchlo behať. Že bum, rýchlo bežím. Yes. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Veľká som ho hitol. Bum. Musím to dať preč. Postel. Musím dať preč. Pretože máme železo. Normálne mi sa podarilo na životy získať s dreveným, ale že naozaj s dreveným, toto, že máme, no meč mám, OK, to budem potrebovať, jablka, tiež budeme potrebovať.
železo, to tiež asi budeme potrebovať. Jedno železo mám tu, ešte plus jedno železo. Takže mám 3 železa. A nehovorím, že som tam nechal cestovný crafting. Nie, nenechal. A nemám. 4 potrebujem na boty. Krompáč mám na krom. Mám na krompáč. Že na začiatku asi super. Keď to potrebujem. Mám si prasiatko. Ja som jem bouchala. Áno, bouchala. Takže tak. Umri, prasa. Prasa. Dávajte lajky a odbery. Dobre, už vás tak nebudem prosiť, lebo ja sa mi nechce. Máme meč, máme krompáč, takže nemáme na diamanty náhodou. Keď máme železný, jo, mali by sme mať na diamanty. Potom si pôjdeme nájsť železo. Teda nie železo, ale diamanty. Ja len železo diamantov, neviem prečo. Au, to mi to dalo hit. Keď tak potrebujem ďalšie mäso, keby som to umiela na hľady, ale hľadám. Mám mäso, mám 10. Zabijem koňa, nebudem zabíjať koňa, lebo kone. Iba prasiatka teraz zabíjam. Potrebujem mäso, alebo krávy tam ešte boli. Ešte kráva jedna. Bum. A druhá. Ty. Iba krávy a prasiata budem. Bum. Tak, a už je náš východ. Tu je. Musím sa pamätať, že tu. Už začína noc, takže rýchlo si nazbieram a netreba, lebo mám jedlo. Tak, si tu dám respawn. Tak, ja som tu dal potom. A idem bojovať asi. Hej, chod do postele. Nejdeš. Ten, ktorý nepôjde do postele, tak ten umre. No, ty si v posteli. Dobre. A teraz, no, ty nie si v posteli. Bum, teba zabijú zombici, ne mňa. No, aj mňa. Ty nie si v posteli. Tak, asi všetci. Poď proti mne. Bum, zabijem. Nie. Ne, vesničan. Som niekde podaril. Bum, jeden. Druhý. Ďalší mob.
Mal by som všetko. Mám 2 HPčka. Mám niekoľko HP, potrebujem mať 10 potrebujem. Dobre. Počkaj, čo sa stane pavučie oko, keď zjem? Keď to funguje, dúfam, že to ešte funguje. Ešte to funguje. Počkaj, neotraví ma to. Hej, otraví ma to. Som zabudol, že ma to môže otraviť. Keď zjem pavučie oko. Umri? Áno, ak to nevie, ja mám Xbox. A keď ma raz zabijú mobovia, no, tak končím toto video. Áno, nie, že keď toto. Hneď keď ma zabijú, to som zabudol povedať na začiatku videa, že keď ma zabijú, tak končím toto video. To mňa zabijú malú chvíľku. Mám malo HP. Ticho, to studni. Ma zabijú. Ma zabili. Tak čaute ľudia. Tak čaute. Ja robím skandu. Tak čaute, ma zabili. Pozerajte to, že dajte mi like, odber. A tak čaute. A dajte mi like a odber, aby pre také nové videa. Tak čaute.